Problematika hlboko infiltrujúcej endometriózy je vec, ktorá trápi modernú medicínu. V súčasnosti zaznamenávame nárast počtu pacientok s týmto ochorením. Vzniká snaha v moderných spoločnostiach odborných centralizovať takéto pacientky, aby starostlivosť o nich bola komplexná. Jednou z možností liečby hlboko infiltrujúcej endometriózy je využitie robotického operačného systému. Tento výkon si vyžaduje spoluprácu viacerých disciplín. Urológia, chirurgia, gynekológia a ďalších, keď ide o neuropatické veci. Takže sme výnimoční tým, že sme to sklbili, sme na jednom mieste a v jednom sedení vieme vyriešiť všetky tieto problémy spolu so všetkými odborníkmi. Operačné riešenie v podstate ovplyvňuje dve zložky, a to je hlavne bolesť rôzneho typu a charakteru a neplodnosť. Takže uľavujeme pacientkám vlastne v týchto dvoch symptómoch. Sú situácie, keď endometrióza postihuje hrubé črevo a nepostihuje ho, by som povedal, v celej hrúbke. Čiže robot nám umožní, že môžeme iba povrchovo odstrániť endometriózu bez toho, aby sme boli nútení odstrániť časť hrubého čreva. Je to celosvetový trend, ktorý sledujeme a vidíme ten benefit pre pacientky.